A čo najhoršie sa ti môže stať vo vzduchu ako pilotke? Je to robené tak, že sú zálohované, že naozaj tam jeden systém kryje druhý, takže preto sú tam aj 2 motory, 2 piloti, dokonca 3 hydraulické systémy. Aký je postup potom, keď sa niečo stane nejakomu cestujúcemu, napríklad, že zomrie? No, toto som rada, že sa ma pýtaš. Vieš, tam si treba uvedomiť, že áno, jeden cestujúci ti zomrel, ale ty tam máš ďalších 390, ktorých potrebuješ dopraviť do destinácie. Nemôže sa stať niečo, že sa začne tak nakláňať Môže. A začne sa prevracať, keď padnú tie kyslíkové masky, je tak vo filmoch, že už je potom definitíva. Odkiaľ sa berie ten kyslík v tom lietadle? Máte nejak s letuškami alebo s pilotmi, teda s pilotom nejaké tajné signály, ktoré si akože posúvate, aby nenastala panika? Boli podgurážení a spomenuli slovo, že bomba. Tam začali skloňovať, že no, pamätáte si, to mi stevarky hovorili. Nemôže nastať nejaká situácia, že sa vám niečo stane a budú sa núdzovo potrebovať k vám nejak dostať, alebo... Ak by sa nám niečo stalo, že ani jeden nereaguje. Téma jedla, lebo viem, že vy máte rôzne tie jedlá a je to lepšie, ako majú cestujúci? Máte tam nejakú... My máme väčšinou, ako má business class. Čiže napríklad... Opäť závisí, pretože ja fungujem v takej leteckej spoločnosti, že nás si vieš že prenajať. A čiže ja lietam niekedy to sa maličko stáva, pre nízkonákladovku, ale potom lietame pre iné aerolinky a mávame väčšinou, áno, iné jedlo ako cestujúci. Čiže piloti, každý z vás má iné jedlo. Aké ďalšie pravidlá máte ešte? No a vyberá si to, normálne my máme takú hierarchiu v posádke, že je kapitán, first officer, vedúca kabiny a juniori stevardi. Takže vyberá si najprv kapitán, ktorý keď je gentleman, tak dá mne si vybrať, čo naozaj klobúk dole, 95% nechávajú mňa vybrať. A potom aká bola tá otázka? Že aké ďalšie pravidlá máte, ale ešte k tomu jedlu, keď hovoríš, to sa robí preto, že keby bolo jedno otrávené? Áno, keby bolo, nie že otrávené, tak, ale že by jednoducho nesadlo, že aby sa tam eliminovalo to, že... A 2 rôzni kuchári to musia variť? Tak ale vieš, že jeden kuchár môže domrviť a 2 jedlá. Tak ale dávame si, vieš, väčšinou buď chicken alebo beef. Alebo vieš... No to také, keď som akože spím a chicken or beef. Áno. Chicken. Dokrútený. Vždycky ma strhne. Áno, presne. Takže takto si dávame. Takže dobre. No a tá moja otázka bola, že aké ďalšie pravidlá, okrem toho rôzneho jedla máte? Také bezpečnostné. Bezpečnostné, zákaz akéhokoľvek alkoholu minimálne 8 hodín pred letom. Takže takéto, ale tak s tým... Vieš, napríklad ja nepijem vôbec, takže to mi je v podstate úplne jedno, ale tak musí to byť nejak zachytené. A ďalej, vieš čo, tak celkovo taký profesionálny prístup, myslím si, zákaz fajčiť v uniforme pred letiskom a takéto veci. Čiže palubný personál by si nemal v plnej uniforme nájsť v nejakých priestoroch, ako sú bary a podobne. V podcaste môžem. Môžeš. Ty sa tu prezliekala, akože, takže neprišla si v tom. Áno. A čo najhoršie sa ti môže stať vo vzduchu ako pilotke? No, to, čo som spomínala, ten oheň. Akože z toho mám fakt taký veľký rešpekt. Nikdy by som nechcela horeť. Unudilo ťa to? Nie, akože sa zamýšľal, že kto by chcel horeť, vieš? Aha. Tak vieš, tak na zemi vieš predtým nejak utiec, ale tak predsa len na to... My potrebujeme zhruba, aspoň takých 20 minút, kým to lietadlo dostaneme dole, to je fakt, že minimálne 20 minút a za 20 minút sa fakt vie okrem toho ohňa, že niečo ti začne blikať alebo odchádza, vieš, alebo že čo je taký... Vieš čo, tak s väčšinou vecí je to robené tak, že sú zálohované, že naozaj tam jeden systém kryje druhý, takže preto sú tam aj 2 motory, 2 piloti, dokonca 3 hydraulické systémy, takže vieš tam, vie sa. Není to tak nebezpečné, ale čo je nebezpečné sú tie kritické fázy letu a to je vzhľad a pristátie, lebo vtedy máme tú rýchlosť nižšiu a vtedy v podstate aj tak vzniká najviac nejakých leteckých nešťastí. Čiže keď už lietadlo vzlietne, tak už by to malo byť v Čile. Áno. Tak
malo by to byť v Čile, ale potom aj celkovo, vieš, napríklad aj cestujúci, tak predsa vedia, lietame aj s ľuďmi a lietame aj cargo, že nemáme cestujúcich, ale aj pri tých cestujúcich, vieš, čokoľvek, keby sa stalo pasažierom, že či už zástava srdca alebo niečo takéto, to tiež nie je veľmi príjemné. Aký je postup potom, keď sa niečo stane nejakomu cestujúcemu, napríklad, že zomrie? No, toto som rada, že sa ma pýtaš, pretože toto sa normálne rozdeľuje a normálne som zostala aj ja z jednej skúsenosti, že wow, lietam na Boeingu 737, čo je stredne doletové, a teda krátko stredne, a to my by sme pristávali. Ale moja mamina letela z Mauritiusu do Dubaja a zomrel cestujúci 2 rady pred ňou a oni normálne pokračovali do destinácie, že jednoducho oživovali ho, nepodarilo sa oživiť, zobrali už neboštíka a dali ho dozadu do lietadla. A mamina, keď mi to hovorila, že mamila, že toto nie je možné, že ja som netušila, že takéto niečo existuje. A potom som sa spojila s kapitánom z Emirates a pýtala som sa, aké majú oni postupy. A presne mi toto hovoril. Vieš, tam si treba uvedomiť, že áno, jeden cestujúci ti zomrel, ale ty tam máš ďalších 390, ktorých potrebuješ dopraviť do destinácie. Vieš? Ja si myslím, keď na svadbe môžu dať mŕtvého človeka do rohu a pokračovať, tak zostalo tiež reálne, no jasné. Takže myslím si, že v lietadle sa dá akože asi, neviem, no, tak reálne je to taká sporná téma, vieš, čo spraviť. Je, pretože, neviem. Vieš, aj tak by nepomohlo tam, keby bolo nejaké medzipristátie v Somálsku, alebo kde, vieš, tej rodine, takže už teda doletieť do toho Dubaja, no a potom čo, aký je ďalší postup? Aha, tak Maťko, s týmto našťastie ja teda nepracujem, ale tak doporučujem ma dobrú poistku. Lebo je to telo sa musí nejak dostať, v podstate dopraviť do krajiny, odkiaľ ty pochádzaš. Alebo čo som počula zase príbehy nie až tak vzdialených mojich kolegov, ktorí mali tiež, že cestujúci vystupovali, no jeden cestujúci tam zostal sedieť. No. A bolo tam, že prečo, že sa ho v podstate snažili zobudiť, ale tak už sa nezobudil. Chápem, tak dúfam, že sa ti to nikdy nestane teda. A tak dúfam, ani, že sa to nebude diať, ale tak to je život, žiaľ. Veď. Ale tebe čo sa najhoršie stalo počas letu? Vieš čo, nejako asi ťa nehovorím, ale ja som za to vďačná, lebo často sa ma to ľudia pýtajú, aj napriek tomu fakt, že lietam dosť rokov. Nič také signifikantné. Možno, čo by som doporúčala, naozaj fakt mať cestujúcim zapnutý bezpečnostný pás počas celého letu, pretože tá turbulencia vie byť niekedy nepredvídateľná a nie vždycky vidíme. A sa mi to potvrdilo, keď som bola stevardka, že v podstate bola som vzadu, v zadnej kuchynke a tá turbulencia bola taká silná, že som si v podstate udrela hlavu o strop. Takže, ale to bolo také pracovné trošičku, taký pracovný úraz, ale okrem toho udrel do nás blesk, to bolo tiež také. Není to nebezpečné, alebo takto, nemusí to byť nebezpečné, ale ten zvuk a tá rana je veľmi nepríjemná. A keď sa niekto bojí lietania... No, aká situácia taká nebezpečná sa ti stala ešte? No, nebezpečná ani nie, ale stala sa mi jedna, ktorá mi zostala takže v pamäti, pretože bol to nočný let. Tie sú inak trošičku také náročnejšie, predsa len sme ľudia a ten nejaký ten biologický rytmus v podstate funguje. Kardianik sa volá. A takže bolo, vieš čo, Maťko, asi 2 hodiny nad ránom. Pristávali sme do Dubaja a zrazu neskutočná turbulencia z ničoho nič. A to bola turbulencia v úplave, do ktorej sme vleteli, pretože pred nami bol Boeing 777. No a ten je niekoľkonásobne väčší. Poviem ti na porovnanie, Boeing 777 má veľkosť motora presne takú istú, ako je trup toho nášho. Čiže Boeing 737 vieš vložiť do motora Boeingu 777. Takže vieš si tú veľkosť predstaviť. No a to bola tak silná turbulencia, že nám odpojilo autopilot a jednoducho aj z kabiny som počula nejaké vývrzky. Ale je to v podstate vtedy, čo spravíš, jednoducho. Moment. Dôležitá vec. Všimol som si, že väčšina z vás, ktorí sledujete naše rozhovory, nemá zakliknutý odber na kanály.
bude pre mňa naozaj veľa znamená to, keď dáš like na toto video a klikneš na odber. A vďaka tomu budeme môcť stále udržovať vysokú úroveň tohto podcastu a prinášať tých najlepších hostí. Díky moc. Chytíš to lietadlo, vlastne controls a plyny, povieš I have controls a stabilizuješ to lietadlo presne podľa prístrojov a budíkov, čo máš pred sebou. Pretože je tma, je noc. Ale aj počas dňa by si to robil presne takisto, pretože sme prístrojoví piloti, takže hneď sa pozrieš na prístroje, stabilizuješ to lietadlo a... Nemôže sa stať niečo, že sa začne tak nakláňať to a začne sa prevracať to? No, tak zase až tak. Tak akože nie úplne, ale až tak že sa aspoň takto nahne úplne a zrazu všetci začneme vrieskať a padnú tie masky dole. Vieš čo, presný náklon si nepamätám. Inak, ale my môžeme, respektíve my to máme nastavené tak, že robíme maximálne 30 stupňov. A je to kvôli tomu, že samozrejme ten let bod číslo 1 musí byť bezpečný a bod číslo 2 komfortný. Že aby v podstate vy cestujúci, aby ste mali komfort, aby sa tam s vami nerobili nejaké zbytočne strmé zátačky a aby tak ako sedíš tu, tak aby si sa v podstate dostal aj z Londýna do New Yorku presne v takejto polohe, že by si nič necítil. Tak aj o to sa snažíme. A keď padnú tie kyslíkové masky, je to tak vo filmoch, že už je potom definitíva, že už to nezachráni? Vôbec, veď oni padajú na to, aby nebola definitíva, vieš? A keď to padne vo filmoch, tak vždycky to lietadlo spadne, vieš? Áno, tak... Takže ma zaujímavá tá realita, že či padajú tie masky, aj keď sa to dá ešte zachrániť. Samozrejme. Áno? A pri akých situáciách? No vtedy, keď stratíš pretlakovanie v kabíne. A to je veľmi dôležité, pretože my tú kabínu pretlakujeme zhruba na takých 6 až 8 tisíc stôp. No, toto by som asi mala nejako vysvetliť, že? No. Dobre, je to v podstate ako keby si bol vo výške 2000 alebo 2500 metrov. Čiže je tam taký hustota toho vzduchu je taká. No a v podstate, keď strátiš to pretlakovanie, tak vtedy vypadnú masky, ale my už riešime vpredu svoje procedúry a snažíme sa to lietadlo dostať do bezpečnej výšky čo najrýchlejšie. A to v podstate vyslovene ponoríme nos a ideme dole. Ja sa niekedy rád pýtam také triviálne otázky, že odkiaľ sa bere ten kyslík v tom lietadle? Tak ale veď kyslík máš všade. No áno, tu ide ale o to, keď si moc vysoko, tak toho kyslíka tam je menej. Nie, je tam presne takisto, ale on je tuto, keď sme pri Zemi, tie molekuly toho vzduchu, ten vzduch sa skladá aj z kyslíka. A tie molekuly sa nachádzajú blízko seba, preto my tu môžeme bez problémov dýchať, jedine, že máš nádchu. Áno, ale asi sa ti dýcha inak v takej výške. Ale, áno, ale tie molekuly sú tam rovnako, ale oni sú strašne ďaleko od seba. A naše motory, oni ten vzduch stláčajú. Čiže máme kompresory a ako je ten vzduch stlačený, on sa následne prechádza ešte aj, on sa aj ohrieva, on sa aj zbavuje humidity a tak ďalej a potom sa dostáva do kabíny. A je tam... A teraz schválne, koľko z vás ste si mysleli, že majú kyslíkové bomby v lietadle? Áno, myslíš, že niekto? Podľa mňa, hej. Akože však vieš, si povieš, že tam není vzduch a zrazu... Už som to počul, už mi... No jasné, no. Preto sa to pýtam, lebo viem, že veľa ľudí si myslí, teda čo mi aj akože párkrát, keď som sa s niekým rozprával, že si myslia, že reálne sú tam akože kyslíkové... My tam máme kyslíkové generátory. No, my piloti, my máme kyslíkové bomby, ale cestujúci majú generátory. Je to v podstate, funguje to na nejakej chemickej báze, že sa ten kyslík tam tvorí. On trvá v podstate, on ti poskytuje kyslík na 12 minút a my za tých 12 minút máme úlohu dostať to lietadlo do bezpečnej výšky takej, že môžeš si ty tú masku dať preč. No a to možno s tým si to ten dotyčný, čo ti to povedal, spája, ale my tam nemáme ináč žiadne kyslíkové, pretože my využívame ten vonkajší vzduch, ktorý iba stlačame. No, môže sa stať nejaká porucha, že zrazu ten kyslík nebude prúdiť do tej kabíny, nie? Veď, buď taká, alebo skôr, že by, ale to nie je vyslovene kyslík, to je celkovo vzduch, buď to, alebo by bola nejaká explózia, diera, alebo by jednoducho to lietadlo nebolo pretlakované a vtedy treba využiť tie kyslíkové masky.
Máte nejak s letuškami alebo s pilotmi, teda s pilotom, nejaké tajné signály, ktoré si akože posúvate, aby nenastala panika na palube, akože, lebo tak neprídete a nezačnete tam hovoriť, padáme, alebo niečo. Tak toto je ešte väčšinou úloha stevardov, ale čo my robíme, že briefujeme stevardov, že keď sa niečo stane, tak zavoláme si vedúceho do kabíny a dáme mu briefing, že čo sa stalo, koľko máme času, kedy ideme pristávať, či treba robiť špeciálnu tú bezpečnostnú demonstráciu, safety demo. A v podstate následne vedúci zmanéžuje celú kabínu a oni tam majú vlastné procedúry a prichystajú celú kabínu na či už núdzové alebo nenúdzové pristátie. Lebo môžeš mať aj situáciu, vieš, že pristávaš, v podstate potrebuješ to lietadlo dostať na zem, ale tá situácia není núdzová, ale potrebuješ sa rýchlo dostať na zem. Čo by si povedala takto skrátke ľuďom, ktorí sa boja lietania? Že ako prekonať tento strach? Vieš čo, nechcem si tu robiť promo, ale nech ma sledujú. Áno, ale vieš, ale nie, lebo robíme Reelsko, tak poď, odpovedz to. Odpovedz na to a povedz teraz tu. Vieš čo, ja doporučujem, ako náhle si kúpia letenku, nech tú všetku prácu nechajú na nás. Nech sa nezaujímajú počasím, vôbec nech neriešia nejaké aplikácie, že turblí, alebo či bude fúkať, nebude, lebo to môže, lebo oni nevedia, aké sú tie medze naše, bezpečnostné. Sú aplikácie na turbulencie? Ja som počula, že sú, ja to nesledujem, ale vraj existuje na to aplikácia a veľa cestujúcich to využíva. A jednoducho naozaj prísť aj v dostatočnom čase na to letisko, spraviť si takú pohodičku, prísť na palubu, tam zase pokračovať v tej pohodičke a naozaj nechať vyslovene tú prácu na nás. Takže takto. Potom možno by som im doporučovala aj sedieť viacej vpredu, ak chceme taký kontakt napríklad so stevardami alebo aj s nami, lebo však na zemi máme dvere do kokpitu otvorené. Takže aj to. Takže nech setkajú vpredu v tom lietadle. A keď niekto si trošku dá, že nejaké póldecko na uvoľnenie? Nech sa páči. Áno, ale záleží, že koľko. No jasné. To zase potom doporučujem neprehnať. A ešte rovnako v tej výške, v tej hladine, keď to lietadlo letí, tak ten alkohol tam pôsobí úplne inak, než na zemi. Oveľa rýchlejšie. Takže aj s tým treba trošku dávať pozor. A keď nastupujem do lietadla, vy ste taký zlatý vždycky, že hello. No a to preto pozeráte sa na tých ľudí, že či nie sú napití? Stevardi myslíš? Akože, ale čakaj, aj veľakrát aj pilot. Áno. No ja som videl aj pilota už, že sa postavil a zdravil ľudí. No, áno, keď odchádzali. To sa mi inak veľmi páči. To musím povedať, že sa mi to veľmi páči, keď toto robia. Nestretávam sa s tým často, ale je to také úctivé, že a či pozrieme na ľudí, či majú vypité? No, alebo či sú spôsobili, tak to som počul, že vraj, že nie asi piloti, ale skôr stevardi, že pozerajú na ľudí, že či sú akože príčetní, či nie sú napití, či sú akože v pohode. To je pravda, ale tí ľudia sa častokrát prejavia. Napríklad sa mi stalo, že som musela vyhadzovať cestujúcich z lietadla, pretože... Počas letu? Nie. To bolo neskoro, joke, sorry, no. Ale chcela som tomu predísť, aby sa musela vyhadzovať počas letu. Tak bolo to na zemi ešte, pretože tiež boli podgurážení a spomenuli slovo, že bomba. Tam začali skloňovať, že no, pamätáte si, to mi stevardky hovorili, že no, že tu vybuchla bomba vtedy a vtedy, toľko rokov dozadu. No a my sme mali pred sebou asi 4-hodinový let a hovorím si, že ja nebudem celý let premýšľať o tom, čo mi niekto na zemi povedal, pretože my sa samozrejme snažíme všetky tie problémy alebo niečo, čo by mohlo spôsobiť problém, nechať na zemi, pretože na zemi sa s tým oveľa ľahšie dealuje, než vo vzduchu. Takže takto sme sa dohodli s kapitánom, išla som za nimi a povedali sme, že oni necestujú, tak, ale je to musíš zavolať políciu a musia byť vyvedení, tak je to také nepríjemné. A čo z toho mali potom, nevieš? Že môžu byť finančné pokuty, môže byť doživotné vylúčenie z prepravy danou aerolinkou, takže slova ako bomba, terorizmus alebo zbraň alebo výhražky rôzne nepoužívať. Ani zo srandy. Ani zo srandy.
To je... Ale vieš, že ma to veľakrát napadlo? Ale nepovedal som to, vieš, iba také, a čo keby teraz niečo také, vieš, proste mysel ti prúdi, ale hej, akože dáva to zmysel. Lebo je to, vieš, predsa tam máš strašne veľa ľudí a ty si za nich zodpovedný a ďalšia vec je... čo by si aj tí cestujúci, ako by sa cítili, keby oni počuli tú konverzáciu a povedia si, že čo je to za pilotov, alebo stevardov, že dopustia vzlietnúť s lietadlom s človekom, ktorý takéto niečo takto žartuje, ale ty nevieš, že či žartuje ten človek alebo nie. Mm-hmm. Vieš, a tam nie je jednoducho priestor sa zamýšľať, že ako to myslel, niekto vysvetlí. Vôbec. Tam jednoducho tiež chceme odletieť na čas, takže jednoducho pri takýchto slovách človek ide von. Ako sa to až... Tak to som nečakal, že vlastne, že teraz ma niektorú vec povedia, však čo, ani srandu si nemôže urobiť, vieš. My máme veľmi radi srandu, aj si zažartujeme tak, ale je to tam oveľa prísnejšie prostredie, než napríklad túto na podcaste. Tak ale to sa, podľa mňa to prísnejšie prostredie po 11. septembri podľa mňa vytvorilo, nie? Že predtým to bolo asi... Vieš čo, odkedy sa to letectvo, to civilné tak vytvára, ako som ti povedala, že od tej polovice tých 20 rokov, že jednoducho každá jedna, či už nehoda, incident, všetko formuje to letectvo a z každej jednej sme sa teda poučili a áno, to nebol jediný teroristický útok, ktorý sa stal, bolo ich viac. Takže... Ale toto bol taký úplne najväčší zlom, že odtedy sa to trošku zmenilo. Áno, odtedy máme neprestrelné dvere do kokpitu a tak. Dajú sa aj zablokovať nejak, že niečo stlačíš a že nikto to neotvorí? Nikto, iba v podstate... alebo aj keby, lebo na nich je taký kód, ktorý sa dá použiť, ale dokonca aj pri použití toho kódu my ako posádka to vieme zablokovať. Čiže jednoducho ty sa do toho kokpitu nevieš dostať. Nemôže nastať nejaká situácia, že sa vám niečo stane a budú sa núdzovo potrebovať ku vám nejak dostať? Alebo... Ak by sa nám niečo stalo, že ani jeden nereaguje, tak vtedy sa použije ten kód, stevardi ho vedia a oni v podstate prídu do kokpitu. Ale za normálnych okolností a keby sa vyhražajú stevarda, že ho chytia a že chcú ten kód? My máme špeciálnu frázu, ktorú samozrejme nemôžem použiť a povedať, ale v prípade, že by sa nachádzal nejaký taký, nechcem povedať priamo možno terorista, ale človek s takýmito úmyslami na palube, tak stevardi nám zavolajú, povedia nám tú takú špeciálnu frázu a my vieme, že v žiadnom prípade tie dvere neotvoríme, aj keby sa tam čokoľvek dialo. Vieš mi potom pošepkať tú Vieš čo, ale je to zaujímavé naozaj, lebo však stále sa aj také prípady, že pasažieri v podstate strhla sa tam nejaká bitka na palube a v kokpite boli 2 páni, vzadu 4 dámy a jednoducho tí piloti ti nemôžu prísť pomôcť, pretože ak by sa imi niečo stalo, vieš, kto pristane s tým lietadlom. Takže čo sa môže stať, že tie stevardky môžu prísť do kokpitu? Sa skryť. Ak by bol, ale tak našťastie takto zlú situáciu som nezažila. Ja viem, ale tak ja mám rád trošku aj film, vieš. Ja sa snažím trošku drámu vytvoriť. Jasné. A ja ti poviem všetko, čo sa mi za tie roky z letectva dostalo do uší. A čo sú také, akože, tak daj nejaký príbeh, akože niečo sa v kokpite niečo stalo. Spomenieš sa niečo? Vieš čo, ja viem, že je to veľmi zrušujúce a že rád by si počul nejaký hollywoodský film, napríklad... Tak si vymyslí teraz rýchlo, nech máme... Vieš čo, ale je to vtipné vždycky pozerať napríklad aj ten film, čo bol Days of Washington, Flight, čo v podstate prevrátil to lietadlo a čo to bol taký neskutočný záber, že krídlo v podstate stialo tú vežičku toho kostolíka. Videl si to? Nie, toto nie, ale... No a vieš, to sú... Ja iba hady v lietadle rád pozerám. Ja. Vieš čo, tak... Našťastie nám sa toto tak bežne nestáva, pretože vždycky, keď sa niečo v letectve také stane, tak hneď to všetci viete aj tak cez sociálne siete a cez novinárov. Ja som videl jeden film, už asi starší,
že niečo sa stalo pilotovi a bola tam cestujúca, ktorú že navigovali z veže a ona s tým lietadlom reálne pristala. Aha. Je to možné? Myslíš, že by sa to dalo? Vieš čo? Ak by vedela nejaké fakt také základy. Nevedela nič, to bol cestujúci, ktorý proste bol nejaký taký, že najviac príčetný, lebo to bola hlavná postava a ona jediná prežila alebo niečo a ona vlastne s tým lietadlom že pristala, že oni hovorili, že čo má zapnúť, čo má urobiť. Vedel by som takto, že som posledný cestujúci v lietadle a že by ma z veže vedeli navigovať? Možno áno. Ja si myslím... Tak ja som vedel, že je to jednoduché, no. Je to proste... Je to hračka. Akože to je jak auto. Vieš čo, ale páči sa mi, že niekedy mi sa niekto napíše, Sandri, že ja mám na flight simulátore na počítači nalietaných toľko a toľko hodín, no a ja si myslím, že to vieš, keď niečo, ja si myslím, že to nehovoríš pravdu, alebo takéto, vieš. To je jak na PlayStation, že máš nalietané hodiny. Áno, že tak... mám NHL-ku nahranú a viem vlastne, že jak strieľať, takže... Je to také niečo, áno. Takže, ale možno by som to zvládol. No, dúfam, že do takej situácie nikdy nedostanem. Áno, ale fakt, akože predstavujem si to, ako by ťa navádzali a tak ďalej. No, bolo by to zaujímavé. Dobre, keď hovoríš o tom simulátore, teraz si inšpirovala niekoho, že sa stane teraz pilotom alebo pilotkou. Tak čo sú prvé kroky? Kam mám ísť? No, sprav si taký research v tvojej oblasti, lebo budeš tam cestovať, pretože lieta sa na letiskách, samozrejme logicky, takže zisti si, ktorá letecká škola je v tvojom okolí, najbližšie a stretni sa s nimi, v prípade sa stretni s viacerými, že možno niektoré trošku ďalej, ale si kliknete ako ľudia, lebo je to veľmi aj o tom, že ako si sadnete, aký prístup má tá škola, aké prostredie lietadla a potom je to veľmi o cene, ale tak tie ceny sú viac menej na Slovensku asi také podobné, by som povedala. A môžeš si aj vybrať, že či ti vyhovuje integrovaný výcvik, vtedy musíš mať prichystaných zhruba 60 000 eur a to sa platí naraz, alebo modulový výcvik, čo som robila ja, že nemusíš to mať až tak nachystané, ale postupne to skladaš. To sa to aj na faktúru, že do nákladov si to dám? Vieš čo, smeješ sa? Alebo v keši doneseš v kufríku 60 000. Alebo prasiatko, alebo čokoľvek, babku tam doneseš. Tak každý už podľa možností, vieš. No, takže zistiť si tú školu. A potom ako prvé spraviť si PPL, čo je Private Pilot License, to je na maličké lietadlo a tam zistíš, či ťa to naozaj drží, alebo je to iba niečo, že čo možno dobre vyzerá a není to celkom pre teba. Ja si myslím, že každý sa dokáže naučiť lietať, ale dôležité to fakt robiť srdcom, pretože ono to je práca, že není to, že od pondelka do piatka je to 365 dní v roku. Vianoce neexistujú, Veľkanoc neexistuje, žiadne sviatky, ale je to vykompenzované zase tým, že máme potom voľno a môžem prísť v strede takto týždňa na podcast. No ty si mi vlastne napísala, že dám ti deň predtým vedieť a ja, že porávaš štúdiu, akože že no dobre, tak bukneme to, že uvidíme, hádam dojde. Asi tu. No a ono je to ináč veľmi aj taký samotársky život, že častokrát 3 týždne tráviš sám na hoteli, vieš, a chodíš iba do práce, že tá práca je také tvoje niečo, že fakt, že kam sa tešíš, čomu sa venuješ na 100% lebo si niekde na hoteli v podstate iba s kolegami, že aj keď som možno v nejakej peknej destinácii, ale si tam sám, takže ja až tak sa vyjadrovať k tomu nemôžem, pretože my sme 2 piloti, takže my chodíme spolu na tie pracovné cesty, čiže nám je veľmi dobre na tých hoteloch, ale... Počkaj teraz. Ja žartujem, však zase veď... Veď, dobre, veď. Ale je to príjemnejšie, vieš, keď ste ako pár, že ste, že napríklad, že je steward a pilot, alebo pilotka, alebo proste... Lebo aj tvoj manžel je pilot. No, to nie môj manžel. Teda budúci. Áno, on je pilot, takže my v podstate ideme niekam spolu a odtiaľ spolu lietame a keď máme voľno náhodou, tak ten voľný čas trávime spolu, tak je to také príjemné.
Ale to je v podstate veľká náhoda, lebo to je momentálne tak, ako pracujeme, ale nikdy nevieš, čo ti budúcnosť prinesie, že častokrát, vieš, moji kolegovia, piloti v podstate idú sami na ten 3-týždňový pobíd alebo 4-týždňový a žena je doma. Vieš, že až 4 týždne ich čaká, prídu domov na 5 dní a idú zase na 4 týždne. Tak to je o dôvere dosť, že vieš, že veľmi. To tam akože, lebo však 3 týždne, vieš, chlapi sa nudia, 3 týždne idú tam pozrieť nejaké... No, ja neviem, ale... sa tam deje. Ale to ti chcem povedať, že že fakt, že to veľmi pekne vyzerá, ale máme úplne iný časopriestor, úplne my žijeme v takých... Vieš, ja napríklad byt sme si kúpili a ja, vieš, píšem majstrovi v nedeľu po obede, ale bez toho, že ja si to neuvedomujem, vieš, že aký je deň, lebo ja fungujem v podstate non-stop. No vieš, že mi nemôžeš kedykoľvek napísať a samozrejme s výnimkou, keď spím, ale pre mňa piatok, sviatok, my ideme. No a čo robíš 3 týždne, keď si niekde akože... Na pobyte? No. Vieš čo, tak snažíš sa mať taký správny balans medzi tým pracovným a súkromným životom, respektíve aj s tou starostlivosťou o seba. Čiže cvičím, chodím pravidelne, vieš, do fitka, nejaké prechádzky, spoznávam to miesto, kde sa momentálne nachádzam a venujem sa práci na 100%. Tvorím nejaký content zaujímavý, čo by mohlo ľudí potešiť. A tak. Ale ty počas tej pandémie si vlastne musela splácať ešte ten úver, nie? No áno. Čiže ty si bola bez roboty. To bolo strašné. A ešte si musela splácať úver. To bolo strašné. A jak si to zvládla? A čo keď Slováci tiež tlieskajú lietadle, keď pristaneme? Jak to vidíš? Tak, zastavíme a pokloníme sa. Často sa ľudia pýtajú, že prečo sa nedávajú cestujúcim padáky. To vidíš. Také tie biele čiary cez oblohu, že... Vieš nám povedať, čo to je? Ja, no a teraz, čo to vypúšťate teda? Rozmýšľam, že či mám odpovedať seriózne. No, keď ťa bolí hlava, sa môžeš vyhovoriť na to, že zase práškujú. Ja, on to zvalil na nás. Dobre. Keď si nezapnem letový režim, tak môže padnúť lietadlo? Akí sme my Češi a Slováci cestujúci? Najlepší. Hej? Ja zbožňujem. A proste začne kričať, že where is my Gucci bag a... Pomáha ti, keď sa po pristáti ľudia hneď nadrbú do uličky a stoja tam ďalších 15 minút? Chcela by som tomu navrátiť takú noblesu. Že teraz ľudia veľa cestujú v pyžamách, s nátačkami na hlave, v papučách a v papučiach. Z hľadiska tej ekológie, vieš, že tie súkromné jety veľakrát však sú memečka proste, vieš. Áno. Či je to aj nejaká téma možno medzi pilotmi. Tvoj budúci manžel, Daniel, dobre, máme, no? Áno. Tiež teda pilot? Áno. A to ako vzniklo tento vzťah? Stretávaš sa ako pilotka s diskrimináciou? Vieš, 8% žien? Aj teraz sedím tu a vieš, večer ja už môžem odlietať z Bratislavy a... Tebe teraz môžu zavolať, že ťa potrebujú? Napríklad. Čo keď ti teraz volali a my tu keď sa máme... Ja ti budem čítať také rôzne vetičky a trendy a ty ich iba ohodnoť, že od 1 do 10, hej? Tlieskanie po pristáti. Vďaka tomu, že nás podporíš na Hero Hero, môžeme pokračovať v týchto rozhovoroch. A ak by si náhodou chcel alebo chcela byť v tomto kresle a robíš niečo zaujímavé, tak sa mi neváhaj ozvať a napíš mail.